Kuchajda je prírodným areálom, v okolí ktorého v lete prebiehajú rôzne cvičenia. My sme sa boli pozrieť na pilates a nie len tak hociaký. Párový pilates je určený najmä mamičkám a ich deťom. História pilatesu je už vyše storočná, pretože pilates vlastne vymyslel pán Jozef Herbert Pilates. Podľa neho sa dneska aj to cvičenie volá. A vymyslel ho vlastne vďaka tomu, že celý život sa venoval telu. On sa narodil, ako dneska hovoríme, neduživé dieťa, trpel krivicou a ja neviem akými všetkými chorobami. Začal športovať aj sám a vypracoval sa tak, že z tohto neduživého dieťaťa už v 14 rokoch mohol robiť model pre anatomické kreslenie. Pilates nazval toto cvičenie nie podľa seba, pretože nebol taký sebastredný. Nazval ho kontrológiou práve kvôli tomu, že vlastne sa pri ňom kontroluje každý pohyb a súlad toho pohybu s dýchom. Mnohých ľudí možno zmetie pomalšie tempo pri jednotlivých cvikoch a tak si myslia, že cvičenie je jednoduché, avšak opak je pravdou. Keď som si robila kurz, boli sme tam samé ženy a jeden chlap. A samozrejme, všetci sme sa pýtali, že čo ho priviedlo na to cvičenie, pretože to bola taká rarita. A z neho vyšlo, že on je vlastne profesionálny športovec, futbalista a jeho žena cvičila pilates a on sa jej tak trochu ako posmieval, že také cvičenie. No a ona povedala, že teda nech ide s ňou a vyskúša. A že išiel som a mal som čo robiť, aby ma tie baby nezahambili. Ako sa vám páčilo na dnešnom pilatese? Bolo to výborné, bola som to prvý raz, ale dúfam, že ešte prídem aspoň raz. A páči sa vám toto prostredie, že je to v okolí Kuchajdy? To je úplná paráda. V lete je to na nezaplatenie. Ako je to, keď máte pri sebe malého? Je to zábava, lebo pilates sám o sebe je taký na mňa dosť pomalý a s ním je to také veselšie. Za veľkú výhodu by som považovala to, že ho možno cvičiť naozaj kdekoľvek, pretože ako sme tu videli, nepotrebujeme vlastne nič, len niečo pod seba, pokiaľ cvičíme vo vonkajšom prostredí, aby sme sa nezašpinili, ale v podstate inak cvičíme s vlastným telom a tým pádom je úplne dostupné pre každého. Veľký benefit je práve v tom, že naozaj nám rozhýbava chrbticu, rozhýbava nám klby, posiluje nám vnútorné svaly a to všetci potrebujeme. Ako sa ti páčil pilates cvičenie? Dobre. Čo si zacvičil? S chlobátikom. Cvičil si mačičku? Áno. A ako sa ti páčila hudba? Poznal si tie pesničky? Áno. Určite to pomôže, čokoľvek pomôže, hoci aké cvičenie, hlavne pri tých malých deťoch chrbtica dostane zabrať, takže cvičenie je fajn. A chystáte sa chodiť aj viackrát, tak možno každý týždeň? Rada by som. Je to zabava, aj dieťa má aktivitu, takže je to fajn. Toto leto začíname s týmto cvičením, takže ešte sme sa nedostali do povedomia, ale tie mamičky, ktoré cvičili, tak hovoria, že sa vrátia, pretože same majú, cítia na sebe, majú ten pocit, že naozaj im to pomohlo. Že to nie je len takéto cvičenie, že trošku sme si s deťmi zaskakali, ale pokiaľ sa dobre cvičí a ono sa môže dobre cvičiť, tak má ten benefit pre tie maminky. Môže sa pridať úplne hocikto. Tak ako som povedala, netreba k tomu nič, len možno niečo pod seba, čiže nejakú podložku, čo nemusí byť ani špeciálna podložka, stačí osuška alebo deka. Ja odporúčam samozrejme pohodlný odev, aby sa v ňom dobre cvičilo a niečo na pitie, lebo cvičením nám vysmedne.
A ešte by som možno nejaký úteráčik, ak by sa niekto naozaj zapotil, alebo ak by išlo o človeka, ktorý má problémy, že si potrebuje podložiť niektorú partiu tela, ja neviem, kolena alebo chrbát. S tehotnými mamičkami vieme urobiť, by som povedala, taký kompromis pri tom cvičení, že áno, môžu cvičiť, ale trošičku sa budú šetriť. Pilates sa na Kuchajde cvičí bezplatne, každý útorok o 10. hodine ráno. Počas celého leta vás bude cvičiaca skupinka čakať vzadu pri amfiteátri. Zoberte si so sebou dobrú náladu, energiu a chuť si zašportovať. Príjemné prírodné prostredie jazera Kuchajda vás privíta čerstvým vzduchom a pocitom, že ste urobili niečo pre svoje zdravie a zdravie svojho dieťatka. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.